Milé hostky, milí hostia, milí kamaráti, kamarátky, milá Zárka. Vítam vás v Cyklokuchyni na 4. debatke, na našom novom formáte, kde sa pýtame ľudí, ktorí nás zaujímajú a ktorí robia niečo podľa nás, niečo dobré pre Bratislavu, tak sa pýtame na všeličo. Sa ich pýtame to, čo od nich chceme vedieť. A chcela by som tu dneska privítať Hanu Fabri, našu dnešnú hostku, ktorá sa teda venuje občianskemu aktivizmu, čo sa týka mesta Bratislavy, čo sa týka aj queer práv, ale aj feminizmu. Ale nechcem ťa predstavovať, tak by som ťa poprosila, aby si nám povedala, že kto je podľa teba Hana Fabri teraz v tejto etape, v tomto momente. Ďakujem, vítam nás všetkých tu troch, aj Zárku. A teda ja som sa nad touto otázkou, ktorú som si jedinú stihla prečítať z toho, čo som mi napísala, zamyslela. A moja najpoctivejšia odpoveď, čo som teraz za človeka, som žena, ktorá sa vyrovnáva so starnutím. A zisťuje, čo všetko to prináša aj do tohoto života, o ktorom sme sa dohodli, že sa budeme baviť, to je do toho ako keby aktivistického, alebo naozaj aktivistického. A veľmi pekne si to tam napísala, že som nekritická milovníčka mačiek a kritická milovníčka Bratislavy. To ani, podľa mňa ani by sme sa ďalej už nemuseli baviť, že to je tak všetko v podstate v súčasnej dobe. Lebo veci, ktorým sa najviac venujem, sú práve Bratislava, aj keď nie je to vyslovene ten typický aktivizmus, že kde si, s kým si spriadam čosi a potom je z toho nejaký výstup a ten výstup má nejaký dopad. Ja som skôr taká osamelá vlčica, ktorá nerada šéfuje a nerada býva šéfovaná, takže veci, ktoré si vymýšľam, viac menej si vymýšľam vždy iba pre seba a sama ich aj realizujem. A v tejto chvíli tým pádom ten aktivizmus nie je v tom zmysle, na ktorý sme všetci zvyknutí. Ja skôr, taká moja meta je skôr v ľuďoch budovať vzťah v Bratislave. A neviem, či si mi to nenapísala ty zrovna, alebo niekto proste, že mojimi očami zrazu začal pozerať na mesto, ktoré nemá rád, úplne inými očami a že kvôli mojim fotkám si v jeho očiach Bratislava napravila reputáciu. A to je presne to, čo ja chcem. Aby ľudia sa začali na toto mesto pozerať ako na mesto, ktoré si zasluhuje záujem a zasluhuje si v dnešnej dobe takéto významné slovo, ochranu a opateru, lebo dostáva Bratislava nielen od developerov a nielen od tých mýtických cepečkarov, ale aj od Bratislavčanov a Bratislavčaniek samých rodených riadne na frak a sedia v tých mestských zastupiteľstvách a tá Bratislava nám stále mizne pred očami a stále sa mení v niečo, čo sa nás nikto neopýtal, či chceme, aby sa menila v to, čo sa mení. Takže je pre mňa naozaj nesmierne dôležité rozširovať rady ľudí, alebo sa snažiť rozširovať rady ľudí, ktorí majú Bratislavu v srdci. A snažia sa ten svoj vzťah aj ďalej pretransformovať možno do niečoho aktívneho. Tak, ja by som teda nadviazala ďalšou otázkou, že čo je to, alebo nejakých zopár vecí, ktoré podľa teba treba na Bratislave milovať, alebo ktoré možno na Bratislave milovať? No, ja myslím, že ľudia, ktorí prídu žiť do Bratislavy a nenarodili sa tu, už to genius loci Bratislavy nachádzajú veľmi ťažko. Mám taký dojem, pretože Bratislava, ktorá bola tým v dobrom slova zmysle niekde koncom 19. začiatkom 20. storočia takým ospalým provinčným mestom, čarovným, hoci povedzme často na mnohých miestach ošarpaným, ale o to
akoby aj takým tajúplným, dýchajúcim históriou z každého kúta, hlavne centra mesta, lebo však to, čo sa rozrastá, tu zase až taká história veľká nie, ale to centrum, ktoré je dnes a zhruba rovnaká časť, ako je dnes, podobná, aj keď inej kvalitného charakteru bola zbúraná smerom od Nového mosta ku Karlovej Vsi, tam, kde sa dneska vypínajú riverparky a cukrmandle a ukradnuté názvy starobilých štvrtí, tak to bolo mesto, ktoré malo nielen tú históriu, ako majú všetky mestá, ale malo okolo tej histórie kopu príbehov, kopu zaujímavých ľudí a obrovské čaro a do toho zakomponovaný silný bohemský život, ktorý tu vytváral nádhernú kultúrnu atmosféru a to je niečo, čo Bratislava, ktorá zároveň ešte aj dýcha okrem teda tej histórie a kultúry aj veľmi z časti na prvý pohľad jednoduchou historickou architektúrou, ale mnohé tie budovy, okolo ktorých chodíme, keď si ich začneme všímať, tak si povieme, že je to super, lebo nie je to také honosné, ako je Viedeň alebo Rím. Je to skôr také útulné do vrecka a práve preto ja osobne sa v tom tak strašne dobre cítim, že mi je to také na moju mierku šité. Že mesta, ktoré sú väčšie, už sa v nich strácam a ktoré sú menšie, tak tam mám obavy, že príliš točím a v takomto meste, ako je Bratislava, sa cítim proste vynikajúco. A už si to tiež trochu načala, lebo moja ďalšia otázka je, že čo je treba na Bratislave kritizovať? Tak hlavne. No, mne sa zdá, že práve ten vzťah tých, ktorí o Bratislave môžu rozhodovať, že ten je najkritizovateľnejší, pretože ten výsledok, ktorý vidíme, je výsledkom toho vzťahu, ktorý k tomuto mestu teda zrejme nemajú. Alebo ho nemajú dobrý, nemajú ho pekný. Tak myslím, že to je to najkritizovateľnejšie, lebo len tí, ktorí majú moc, môžu niečo meniť. My, pokiaľ nemáme moc, môžeme sa snažiť a môžeme robiť parciálne drobné aktivity, ktoré to mesto nejakým spôsobom zlepšujú, ale zjavne sa nám nedarí udržať, aby sa to nebúralo, aby sa stromy nevytíňali, aby neodchádzala zeleň. Nedarí sa nám zachraňovať to, aby sa to udržala nejaká rozumná výšková mierka, aby sme nešli do 45 poschodí, ako sa plánuje tu pri Eurové, aby ľudia mohli rozhodovať o tom, v akom meste chcú žiť. To mám dojem, že sa nám prosto nedarí a samým sa nám to ani nepodarí. Potrebujeme mať práve tých ľudí, ktorí rozhodujú a majú moc, aby nám v tom pomohli. Aby sa zaujímali, čo chceme my, ktorí tu žijeme, ale zároveň, aby to dokázali aj rozumne potom spracovať, pretože samozrejme nie vždy je tá takzvaná, ten svätý grál, tá verejná mienka tá najlepšia na svete. Vždy to treba veľmi rozumne všetko, čo sa okolo mesta deje, dať do takého súladu medzi tým, čo ľudia by chceli a čo je pre to mesto aj z pohľadu odborníkov, povedzme, dobré. Takže skutočne si myslím, že by sme potrebovali vymeniť celú tú politickú garnitúru tu na kompletne za vás. Tu, čo tu sedíte. Ďakujem. Áno, tlieskame. Samozrejme, teda sa zhodneme na tom, že teda ten verejný priestor sa patrí aj nám, občanom a občiankam. A ako by mal teda vyzerať nejaká tá spolupráca samosprávy a čo by podľa teba mohol tak človek urobiť, alebo teda môžeme najprv povedať, že čo ty sa snažíš robiť preto, aby ten verejný priestor vyzeral inak a čo by mohol obyčajný človek urobiť, aby keď už teda máme tú garnitúru, akú máme, čo si myslíš ty? No na túto otázku asi neviem veľmi odpovedať, že čo robím ja, aby bol lepší verejný priestor. Ja už som hovorila, že trošku iným spôsobom fungujem, že ja skôr toto mesto dokumentujem a zachytávam jeho premeny a potom tie premeny prezentujem a
ironicky často komentujem a snažím sa v ľuďoch budovať vzťah, čiže to je taký ten skôr verejný priestor v nás, by som povedala, nie je ten fyzický. Takže samozrejme pre mňa by bolo skvelé, keby to bolo čím viac občianskych združení alebo hociakých iniciatív neformálnych, ktoré by dokázali ten verejný priestor obsadiť, osídliť svojimi vlastnými aktivitami, ktoré by boli pre to mesto zaujímavé, pre ľudí dobré, aby to nebol koncert toho proti Veurovej, kde sa tvárime, aký máme krásny verejný priestor, možno, že máme, ale všimnite si, že sú tam všetci iba mladí, krásni a prípadne bohatí, keď nie sú mladí a krásni, ale keď tam stretnete bezdomovca, nestretnete ho tam, lebo ho odtiaľ proste vyhodí ochranka. To je príbeh, ktorý som zažila na vlastnej koži, som chystal nejaký koncertík a taká dvojica asi 40-tníkov s plastovým vínkom litrovým, neboli ani hluční, ani opití, ale zjavne to boli také skvoterské typky a tak ich nenápadne odtiaľ už išla SBS-ka vysankovávať. Oni sa nedali, lebo Češi sa nedajú. To boli Češi. Takže oni si ten koncertík vychotnali aj bez toho, že by sa naštvali na slovenskú SBS-ku, že ich odtiaľ vyháňa len preto, že nejako vyzerajú a vyzerajú inak, ako by mali vyzerať podľa predstav našich týchto krásnych verejných priestorov. Takže a keby to bolo na mne, tak pre mňa zlepšenie verejného priestoru by v prvom rade znamenalo vylúčenie aut z centra mesta do maximálnej možnej miery. Keď som bola primátorka, tak mňa by hneď, asi zrejme šoféri, vodiči teda, defenestrovali, pretože ja by som zakázala okrem možno, že rezidentov, aj to už je veľa, ale proste domácich a ja neviem, dokazateľne matky s malými, alebo teda rodičia s malými deťmi, prípadne ľudia so zdravotnými znevýhodneniami, seniori, by mohli chodiť do mesta, ale všetci ostatní proste v dobrom systéme záchytných parkovisiek alebo parkovacích domov. Už neviem, ako by som to riešila. Snažila by som sa tie auta dostať preč z mesta a naopak by som sa snažila dostať do mesta čím viac zelene, aj napriek predstavám všetkých holčíkov, ktorí sa domnievajú, že treba, aby sme mali na námestiach čo najmenej zelene, pretože takto v minulosti bolo. A v konečnom dôsledku to naozaj tak v minulosti bolo a kebyže nás nelikviduje klíma, tak nakoniec, a keby dokázalo to zastupiteľstvo ten verejný priestor námestí skutočne nejako zmysluplne a celoročne využiť, tak čert to ber. Ale máme klímu, ako máme a máme tie námestia nevyužité, ako ich máme nevyužité. Takže parčíky by veľmi nám prospeli a toto by bola moja predstava zmeny toho priestoru. A ja myslím, že nie som jediná, ktorá to hovorím, že to skoro opakujeme všetci ako mantru. Že preč auta, čo najviac zelenia, čo najviac priestoru pre chodcov, cyklistov a proste všetky tieto tzv. Alternatívne, z môjho pohľadu je alternatívne auto, ale tak akože dobre, no. Lebo ja auto nepoužívam, tak pre mňa je to alternatívny dopravný prostriedok. Ale zvonku sa teda zdá, že to auto je to in a to ostatné je to alternatívne. Takže ja by som sa snažila tie alternatívne čokoľvek dopravné prostriedky, aj kolobežky dostať do mesta. A aby sa z mesta stalo miesto, kde sú ľudia radi. A nielen ním prefrčia z práce na obed a potom sa večer nadrbú a to je ako to mesto. Tak to by som rada zmenila, aby to nebolo len takto. Ale neviem, ako teda ja. No, hej, samozrejme, nemáme parky, nemáme zeleň, ale polievame samozrejme cesty v centre a tak ďalej, čiže pitnou vodou, určite pitnou vodou predpokladám tiež. Polievalo sa celé leto sa polievalo, no. Keď sa polievajú, ale mohla by sa voda brať z Dunaja, ale to už by niekto musel pohnúť mozgom na peňaženkou. No, nevieme, že odkiaľ to ide, ale polievajú sa cesty, no. Lebo nemáme stromy. Dobre, a teraz by som chcela trošičku ísť k Bratislave otvorene. A či by si nám mohla povedať, že čo momentálne rieši Bratislava otvorene?
Bratislava otvorenie je pre mňa jeden veľmi v tejto chvíli, by som povedal, že zaujímavý fenomén a experiment. Je to občianske združenie, pri ktorom si veľmi významne kladiem otázku, či to, že výborní občianske aktivistky v predstave, že pokiaľ budú sedieť v zastupiteľstvách, môžu niečo zmeniť, opúšťajú svoje občianske združenia a de facto ich oslabujú. A myslím, že práve toto sa stalo aj v Bratislave otvorene, že teraz by som ju skôr nazvala ako takou spiacou aktivistickou bunkou, ktorá žiaľ prišla o svoju agendu takmer všetku, pretože všetko, čomu sme sa my venovali, je buď zbúrané, alebo vypílené. Takže Bratislava otvorené v tejto chvíli skôr ako keby si hľada svoju novú cestu, s kým a kam a ako sa vydať. A zároveň tým, že z Bratislavy otvorene sú traja ľudia, a je to teda malé občianske združenie, skôr značka by som povedala ako nejaká masovka. Traja ľudia z Bratislavy otvorene sú v mestských zastupiteľstvách, respektíve tých miestnych, a práve tí najlepší, najaktívnejší ľudia nemajú vlastne na to združenie teraz čas. A to je to, čo si ja teda spätne sa vrátim k tej otázke, že či napokon, keď sa snažíme dostať do tých zastupiteľstiev, neoslabujeme tú strašne dôležitú prácu v tých občianskych združeniach, v tých svojich koreňoch. Dobre, ja by som teda poslala mikrofón, alebo spýtam sa, že či niekto z publika sa chce niečo opýtať. Či pošlem mikrofón? Ja by som sa chcel spýtať nejaký, neviem, či názor, alebo vôbec, že ako sa vôbec mohlo také niečo stať, čo je hotel Danube teraz, takže vlastne ako sa to stalo, že tam máme zrazu toto, čo vyzerá, že už to tam ostane. No ja myslím, že presne takisto, ako nemáme PKO, ako nemáme Industriál a ako máme River Parky a Cukrmandly, presne takisto sa stalo aj toto. Ja ako nevidím do toho procesu hlbšie, lebo nakoniec, tak ako do ňoho vidím ja, vidíte do toho aj vy. Že developer tu má, alebo ten, kto štrnga peniazmi, ten rozhoduje a ten má na ruke zavesené tie motúziky a na tých motúzikoch tých, ktorí tam tancujú na konci tých motúzikov. Takže naozaj neviem žiadne podrobnosti ja v tomto smere. To bolo, aj pre nás samých to bol šok. Taký, čo trošku sa na tie veci pozeráme zhlbšie. Lebo chvíľku sa hovorilo o tom, že to bude len nejaký nákupák zrazu, potom to zrazu nebol nákupák a zrazu je to toto. Nobody knows. Fakt neviem. Toto možno, že keby tu Ivor Švihran, toho ste to už mali? Tak ja si myslím, že Ivor je ten dobrý človek, ktorý možno, že aj na tento typ otázok bude vedieť odpovedať, lebo ja mám dojem, že on vie odpovedať na všetko. A náhodou si nerobím srandu. Dobre, ja by som sa teda vrátila, alebo teda prešla k takému inému, nebudem sa pýtať ani na PKO, ani na nič, lebo teraz vieme, že ako to teraz čakáme na rybe. Áno, hej, no. Ale chcem sa spýtať na výborný projekt, ktorý bol bol súčasťou denníka Pravdy a bola to občianska príloha OSA a chcela by som sa spýtať, že ako to vzniklo, prečo to vzniklo a hlavne prečo to zaniklo. Áno, to je tá hlavná otázka.
Osa bola príloha pravdy, ako si povedala, a bola to príloha, ktorú som si vymyslela ako niečo, čo malo zachrániť môj pracovný život bez toho, aby som sa stala súčasťou nejakého matrixu od 8. do 5. A tak som si vymyslela, že ja celkom mám za tie roky veľké skúsenosti a kontakty na občianskych aktivistov, aktivistky, na iniciatívy a že možno by malo zmysel tým ľuďom dať priestor o svojich aktivitách písať, bez toho, aby im do toho vstupovali novinári a vytvárali si svoje vlastné články, ale naopak by to boli priamo texty písané ľuďmi, ktorí sa daným témam venujú, alebo sa ich nejakým spôsobom osobne dotýkajú a nie je to ten typ markizáckej lampárne, ale naozaj občianskeho aktivizmu. Čím neznevažujem tieto drobné osobné lampárne, ktoré považujem tiež za dôležité. A ku podivu, keď som s touto myšlienkou prišla do Pravdy, tak povedali, že super, to chceme. A zároveň sa im aj veľmi páčil spôsob, ktorý som navrhla ako nielen teda ten textový kontext, ale aj vizuálny, že by sme urobili verejný priestor nielen slovom aj obrazom a ako ilustráky sme používali v tej prílohe iba reálne grafity, ktoré skutočne neboli ukradnuté z internetu, ale som chodila po Slovensku, teda skôr akože Bratislava a okolie a plus vo Viedni a fotila som reálne grafity a kontextom som sa snažila obsahovo vyberať také grafity, aby to súznelo. Oslovovala som občianskych aktivistov, aktivistky z každého možno segmentu, ktorý sa nejakým spôsobom na Slovensku musel aktívne prejaviť ako odpoveď na čosi, čo sa deje či v ľudských právach, alebo v regiónoch, v nejakých malých lokálnych sídlach, keď sa kdesi... Tak som to keby hovorila, že OSA je odpoveď na veľkú politiku. Malá odpoveď na veľkú politiku. Alebo pohľad z druhej strany na veľkú politiku, že my sme nekomentovali vyslovene konkrétneho Fica, ale väčšinou sme komentovali priamo z pohľadu občianskeho to, čo sa deje, prečo sa to deje a ako by sa to mohlo diať, aby sa veci zlepšili. A mala som dojem v tom čase, keď som robila OSU a vychádzala 6 rokov, že kam sa pozriem, tak všetko je ťažké, zložité, nefunkčné a každý jeden segment spoločnosti proste nefunguje a vyžaduje na plné násadenie ľudí, ktorí dobrovoľnícky chcú tie veci meniť k lepšiemu. A mala som dojem, že tú OSU potrebujeme stále a jedného dňa mi povedala šéfredaktorka, že neoficiálne iba, lebo nič oficiálne sme v podstate nemali nikdy medzi sebou povedané, že občianská agenda na Slovensku už nevie OSU udržať. A tým pádom OSA skončila. Takže neviem, ale myslím, že tento typ média celkom určite chýba a keby bol schopný mať niekto energiu a nadviazať na ňu hoci len online virtuálnym projektom, tak by to bolo skvelé, lebo to nesmierne chýba, ale je fakt, že v tom printovom médiu, navyše tzv. Mienkotvornom, aj keď mám dojem, že dnes to mienkotvorkovanie v tej Pravde tak nejak začína pokrývkávať. Už nielen dnes, dlhodobejšie. Tak by bolo skvelé, keby niekto sa takéhoto projektíku chytil. Nakoniec ani ja som nevymyslela OSU len tak zo vzduchoprázdna. Nadviazala som na niekoľkoročnú, 10 alebo 15 ročnú skvelú tradíciu webovej stránky Change.sk, na ktorú sme boli generácia 90. rokov a potom zvyknutí čítať
denne, tak jak ľudia majú nastavené dnes SME alebo Enko ako domovskú stránku, tak nesmierne veľa ľudí malo nastavený ChangeNet a ChangeNet bol stránka, ktorá sa vyslovene venovala občianskému aktivizmu. Ja som tam 4 roky sedela, venovala sa tým veciam a vlastne som tú svoju skúsenosť pretransformovala trošku do inej podoby do OSI. A je mi hrozne ľúto, že tam takýto formát už není ani na webe, ani v printe, aj keď myslím si, že napríklad Čierne labuť, tak sa volá, že robia niečo veľmi podobné, alebo Jablko, myslím aj niečo, ale nie je to presne to, čo by som si... Je to taký výsek z toho. Pre mňa by bolo dôležité skôr, keby to bolo komplexné, že by to zachytávalo tú občiansku spoločnosť v celej jej šírke, lebo je nesmierne široká a hrozne bohatá. Takže by bolo fajn, keby mala miesto, kde by sa tá práca mohla nie len, že odraziť, aby ju bolo vidieť, ale najmä, aby cez ňu mohli ďalší ľudia sa veci naučiť, reflektovať a posúvať ďalej do svojich komunít. Tak to mi naozaj chýba. Ďakujem. A ja by som sa chcela znova spýtať, či sa chce niekto z publika niečo spýtať? Či predá mikrofón? Nepredaj ho. Že vraj za ten 1 milión. Tak nepredám, dobre. Nikto? Nechce mikrofón? Za 1 milión. Ja sa nechcem spýtať, ale aj tak možno to niečo povedať. Áno, aj povedať, jasné. Ale musíš ísť sem, lebo tam bude tá spätná väzba. Áno? Okay. Ja by som možno toho chcela povedať veľa, ale asi toľko času nemáme. Nie, jedna vec je, že... Nie. Jedna vec je, že pri tom, ako si hovorila, že čo teda by si chcela byť, ako by tá Bratislava mala vyzerať, že auta preč a stromy sem a dnu, presne, auta von, stromy dnu a všetky tieto veci. Mne osobne, čo veľmi chýba, a to nie je teda iba Bratislava, samozrejme, ale keďže tu žijem a som sa tu narodila a považujem to stále za taký ten asi najdôležitejší priestor môjho života, mne hrozne chýba taký priestor, kde by človek iba tak mohol prísť a mohol by tam byť. Že nemusíš tam nič kupovať, proste nie je to nič komerčného, nemusíš tam mať preukaz, aby si mohla ísť, ja neviem, do knižnice alebo neviem kam, proste iba taký normálny nejaký priestor, kde keď prší, alebo je príliš teplo, alebo je človek iba unavený, že by si som tak, iba tak prišla, také nejaké komunitné centrum, alebo proste niečo také, no bistro, hej, ale to je strašne maličké, proste niečo také, kde by mohol prísť kdokoľvek. A toto si myslím, že tak celkovo chýba všelikde a je to asi teraz povahy toho systému, to samozrejme vyplýva, že ten verejný priestor v podstate prestáva byť verejným, pretože skoro všetko už je privátne. Takže to je iba taký koment, taký povzdych a to ďalšie som už medzi tým zabudla. Takže ak niekto chce ešte niečo poznamenať, ja si možno medzi tým spomeniem, že čo som chcela povedať. Tak neviem, že či chce teda ešte niekto niečo poznamenať, len ešte by som počkala na Jovku, že či si spomenieš, no. Možno o 2 hodiny, dobre, tak potom doplníme, dobre. A ešte by som sa chcela úplne, posledná otázka je, že Bratislava fotogenická. Je to pre teba niečo ako... samozrejme, Bratislava fotogenická bola zároveň s osou, ale je to pre teba niečo ako... v niečom tú osu dokážeš nahradiť? Alebo pre teba aspoň? Bratislava fotogenická je úplne diametrálne, absolútne iná záležitosť, ako bola osa. Bratislava fotogenická vznikla, ja neviem, pred koľkatými rokmi.
už nepočítam ani roky, ktoré nepijem, takže koľko mám občianske združenia alebo nejaké iniciatívy, to už vôbec nepočítam. Ale proste pred niekoľkými rokmi to vzniklo len ako vychádzka pôvodne v rámci tých bratislavských každoročných mestských dní, Bratislava pre všetkých, tak som pre magistrát bola som oslovená, že či nechcem pre nich urobiť nejakú vychádzku a vymyslela som si vychádzku, že nechcem robiť klasickú, takú, čo robia všetci, že kde si, čo si ukážeme, niečo si o tom povieme, o histórii a o nejakých ľuďoch, ktorí tam pôsobili a povieme si, že aha, toto je gotika, toto je baroko. Ale som skôr sa chcela na to pozrieť takými tými mojimi vášnivými fotografickými očičkami a urobila som vychádzku, ktorú som nazvala Bratislava fotogenická. Ešte som netušila, že bude mať niekedy nejaké ďalšie pokračovanie. A tá vychádzka bola urobená tak, že som zobrala tie skupiny na miesta, z ktorých sú krásne výhľady na Bratislavu alebo na niektoré z jej zaujímavých budov alebo, ako ja to volám, priekukov, ktoré nejakým spôsobom ti buď vyrazia dých, že wow, tak toto som nevedela, že tu vôbec máme v tomto našom malom meste. A to je to, čo mňa na tom strašne láka. Tak to bol tento typ vychádzky a samozrejme ako bratislavská vlastivedná sprievodkyňa som potom k tým výhľadom aj niečo povedala, ale podstata príbehu bola povlačiť ľudí po miestach, ktoré mojimi očami si môžu pozrieť, že aha, toto si ideš po meste a nevidíš to, lebo nedvihneš oči, alebo sa naopak nepozrieš dole a ja ti to môžem ukázať. Alebo sa napríklad nešúchaš tak ako ja popri stene 20 metrov a z tých 20 10 cm zrazu zistíš, že aha, to čo tam je, aká nádhera, úžasné, a tých ďalších 20 metrov tam nie je proste, lebo nie si pri tej stene a ideš normálne a nepozeráš sa vpravo vľavo a keď využiješ takéto čarovné grify, tak zrazu je tá vychádzka Bratislava fotogenická na svete a mala teda úspech a nakoniec z toho zostalo to, že ja som zriadila na Facebooku stránku a na ňu vešiam svoje fotky, ktoré sú odrazom toho môjho pohľadu na Bratislavu, že nie je to klasicky, že aha hrad, aha dom a aha hradnica a už sme v podstate skončili s vymenovávaním aha tých najvýznamnejších, ale dá sa nájsť aha nesmierne veľa aj iných aj v kontexte s tými hlavnými, ale aj tie také miestečka, ktoré nie sú až tak časté a také turistami obdivované alebo pre turistov vyzdvihované. Tak to je moja Bratislava fotogenická a postupom času, tým, že nielen fotky som vešala, ale som komentovala aj dianie v Bratislave a písala som aj bratislavské komentáre alebo pro bratislavské, ako ja hovorím, komentáre, tak nakoniec z toho času vznikla aj webová stránka, ktorá je alebo sa snaží reflektovať to dianie v Bratislave, ale je to tiež len taký malý projektik v podstate. Áno, skôr by som povedal, že je to taký väčší blok ako stránka. Takže a teraz som podala, a to je niečo, čo si rada pomachrujem. Som si vymyslela taký projektik, ktorý magistrát aj podporil a veľmi ma prekvapilo, že taká vec vlastne ešte neexistuje a že som zrejme prvá, ktoré napadlo niečo také veľmi, mne to príde úplne také bazálne, že by som vydala samozrejme so svojimi fotkami, v úvodzovkách samozrejme, so svojimi fotkami pracovný kalendár na rok 2018, ale tak, že ten kalendár bude zároveň, tak ako bývajú bežne kalendáre s pamätnými dňami, štátnymi sviatkami a tak ďalej, s udalosťami nejakými významnými pre Slovensko, tak toto bude kalendár zameraný na významné udalosti a významné osobnosti Bratislavy. A mal by byť urobený tak, ak sa mi podarí tá myšlienka dotiahnuť aj finančne a teda do toho finálneho štádia, do toho výstupu, by to malo byť potom urobené tak, že tá pracovná stránka
Čiže ten diár na rok 2018 si budú môcť ľudia z toho vytrhnúť a zostane len ako keby tá publikačná časť toho, ten kalendár bratislavský, a moja ambícia je, aby ten kalendár zachytil aspoň v časti, koľko sa podarí, históriu Bratislavy. Takže keď si otvoríš 24. apríla, tak by tam malo figurovať nie len, že si Bratislava začala v stredoveku voliť Richtára, ale že vlastne od tých čias, a je to veľká bratislavská alebo veľká pikoška tohto priestoru, že už v stredoveku Bratislava začala mať samosprávu. To sú veci, ktoré keď si dáme do súvislosti a pozrieme sa na to, v ktorom období sa to odohrávalo, tak nám zostáva rozum stáť, že vlastne u nás už v stredoveku, lebo to nebola bežná vec úplne, si občania z časti, samozrejme nie všetci mali k tomu prístup, ale z časti mohli rozhodovať o fungovaní Bratislavy sami. A tak takéto veci by sa tam v tom diári mali objaviť, a zrejme mnoho tých vecí bude sledovaných cez dátumy narodení, respektíve úmrtí známych bratislavských rodákov, rodáčiek, pretože mnohé udalosti sa nedajú samozrejme dopátrať do konkrétnych dní, takže zrejme to bude prostredníctvom pohľadu na tie osobnosti dotiahnuté aj k tým udalostiam bratislavským, a na tú prácu sa hrozne teším, a prvé peniaze už na ňu mám, tak ja verím, že zoženiem aj toľko, aby ten kalendár reálne sa dal chytiť do ruky a nebol by len na webe. Tak toto znie veľmi zaujímavé, ďakujeme, myslím, že sa tešíme. A ak si teda Euka nespomenula... Spomenula? Takto okolo teba to je asi. Spomenula som si. Ja som si spomenula v zápäti, ako si mi odňala ten mikrofón, som vedela, že to príde. A je to taký povzdych, komentár a zároveň možno trošku aj otázka na Hanu, ale aj na ostatných ľudí, ktorí sa pohybujú v týchto bratislavských aktivistických kruhoch už pár rokov, že ja stále rozmýšľam nad tým, že prečo v Bratislave nie je to, čo mne teda osobne chýba a čo vidím napríklad v Prahe alebo v Brne, ale a v Prahe je to asi také najviditeľnejšie. Je to možno taká tá radikálna nejaká forma mestského aktivizmu, proste skvoterské hnutie a podobné teda aktivity a iniciatívy, ktoré vstupujú oveľa radikálnejším spôsobom do toho verejného priestoru a vyjadrujú sa k tomu, čo teda im vadí a formujú ten priestor proste naozaj takouto praxou svojou každodennou. Asi pre mňa najlepším príkladom je klinika pražská, ktorá teda prechádza samozrejme mnohými peripetiami, ale ešte stále funguje a dejú sa tam úžasné veci, ale nie je len klinika, to je iba proste jeden z takých príkladov, že Bratislava ako keby, neviem sa vyjadriť až tak veľmi teda k 90. rokom, aj preto, že som tedy nežila na Slovensku, takže nemám do toho až taký veľký vhľad. Možno, že nejaké zárodky tu vtedy vznikali, ale už v tých rokoch 2000, keď som aj ja tak už trochu viacej sa do toho snažila nejako vložiť, do toho aktivizmu, som videla, že asi také najväčšie ohnisko aktivizmu, aktivity bolo práve PKO, ktorý jeden čas naozaj vedelo zmobilizovať celkom dosť veľkú skupinu, aj rôznorodú skupinu ľudí. A potom postupne tá iniciatíva, to také nadšenie okolo toho upadalo až do tých posledných fáz, keď ešte teda sme strážili vyslovene v decembri roku 2010, to bolo myslím, sme chodili strážiť PKO pred zbúraním a v podstate nás tam bolo pár desiatok doslova. Aj veľmi príjemná Silvestra sme tam strávili. A PKO už nie je, medzi tým teda sa udialo všeličo, ale tak nejako proste tá vlna, ktorá sa nejako zdvihla, tak veľmi
potom dosť rapidne opadla a momentálne mám pocit, že ako keby ľudia, ktorí sa venovali týmto aktivistickým veciam, môže to byť vyhoretie, môže to byť nejaká generačná záležitosť, môže to byť všeličo, neviem, nemám na to odpoveď, ale ako keby neprichádzali noví ľudia. Že sem tam proste nejaký ostrovček niečoho, ale cítim takú silnú rezignáciu. Neviem, že ako ty to vnímaš, alebo ako to vnímajú ďalší ľudia, ktorí sa pohybujú v týchto kruhoch. Prečo to je? Nemám na to odpoveď. Iba hodne nad tým rozmýšľam. Ďakujeme. Ja toto už nechám iba odznieť ako nejaký komentár, možno na zamyslenie, lebo už nám teda prešlo 30 minútiek. No. Takže ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme pekne Hane, ďakujeme pekne publiku a 5 ľudí tu je. 6. 7 ľudí. Ďakujeme všetkým a ďakujeme aj Cyklokuchyni a aj mikrofónu a všetkým a hlavne teda dúfame, že budeme takto spolu sa podporovať a pokračovať ďalej, že nebudeme pokračovať